farebnú show s červenou kapustou. Ale moja spolupracovníčka trošku mieška. A už je tu. Dobrý deň. Takže najprv si urobíme výluh červenej kapusty. Tak a krátko povaríme na plameni. Tu máš lyžicu. Ďakujem. Keď sme ho dovarili, necháme to vychladnúť a odfiltrujeme kapustu. Takže odfiltrujeme. No takže najprv si nalejeme výluh z červenej kapusty. Všade je rovnako. Jednu vzorku si necháme ako kontrolnú a do tých ostatných nalejeme potraviny. No takže najprv si nalejeme citrón. Potom pomaranč. Ocot. Acylpirín. Celaskom. Kyselinu citrónovú. A sódu bikarbonu. Máme rôzne farby a teraz si to rozoradíme podľa odtieňa. Farebnú šou môžeme vytvoriť aj iným pokusom, napríklad batikovaním červenou kapustou. Sa páči. Tu nám máme ocot. A tu je roztok sody bikarbóny. Takže pomaly to môžeme pipetami naliať. Takisto môžeme použiť aj citrónovú a pomarančovú šťavu. No a tu nám vznikla pekná batikovaná šatka alebo obrus. Červená kapusta je indikátor kyslosti a zásaditosti a je to indikátor, ktorý orientačne popisuje pH. Ale viac už na hodinách chémie v labáku.